Poznáš niečo horšie? Ja áno, ľahostajnosť. A zabudnutie. Viem, že všetko nasvedčuje tomu, že som ťa podviedla. A ver mi, že sa ti snažím porozumieť. Alvaro, prosím ťa. Hovorím ti pravdu. Nikdy som ti nebola neverná. Nikdy som ťa nepodviedla. Chceš zapierať, že keď otvoril oči, nazval ťa dcérou. José Gomez niekoľkokrát nazval Flor dcérou. Svojou. Aj vás spomínal, seňora. Mňa? A čo povedal? Že si vás nezaslúžil, lebo ste pochádzali z inej vrstvy. Alvaro, prečo sa na mňa tak pozeráš? Čo máš v úmysle? Povedz mi to. Alvaro. Prepáčte, že vás obťažujem. Nemohli by ste mi dať drobné na lístok do Mexika? Ponáhľam sa. Hej! Stoj! Stoj! Arkadio Osuna, mám poverenie predviesť vás na stanicu. A prečo? Nič som neurobil. Som nevinný. Je to rozkaz kapitána Valkéru. Ideme! Poďme! Do čerta, nič som neurobil. Poďte! Už sa s tebou nebudem stýkať, Soledad. Odteraz budeš bývať tu. Alvaro, prosím ťa. Toto miesto je hrozné. Je tu zima. Je tu vlhko, nerob mi to. Práve naopak. Zaslúžiš si zabudnutie. Ako by si prestala existovať. Nikoho neuvidíš, nebudeš nič počuť. Adela ti bude nosiť jedlo, ale nesmiete sa spolu rozprávať. Pre všetko, čo ti je A nepokúšaj sa ma oblafnúť. Môže ťa to výjsť draho. Prestaň, nebudem to počúvať, nechcem. A čo sa týka mňa, budem sa tváriť, že si dávno zomrela. Ani ty, ani to dievča ste pre mňa neexistovali. Prosím. Alvaro, prosím ťa. Alvaro, nerob to. Alvaro, nebuď taký krutý. Mama. Mamička. Mamička. Synček. Mamička. Tak doktor Vázquez mal predsa len pravdu. Uzdravila ťa panna Mária a moje bylinky? Áno, mama. Už som v poriadku. Už tu nemusím ležať, mama. Nie. Len pekne lež. Ešte nie si v poriadku. Čo je s mojim dieťaťom, mama? Gaspar, pochop už. To dieťa, ktoré tá žena čaká, nie je tvoje. A keby aj, bude lepšie, keď naň zabudneš. Skoro ťa zabili, pretože si s tým nedáš pokoj. Nemôžem, mama. Ale nie. Môžeš, Gaspar, musíš. Nemôžem, mama. Áno, synček, áno. Nie. Mama? Pomôžem ti. Už si pre náčelníka narúbal dosť dreva, Gaspar. Keby som vedela, že ťa ten človek bude tak zneužívať, nežiadala by som ho o pomoc. Prečo svojmu synovi neprikážeš pracovať? Neprijal som ho, aby sa tu ponevieral. Kmotor! Váš starší syn sa dostal do konfliktu so San Vicentovcami. A čo urobil? Pobil sa s nimi a jedného pritom zabil. Teraz ho všetci prenasledujú, Kmotor. Budete ho musieť niekam odviesť alebo ukryť. Nikam ho neodvetiem. Ty mi pomôžeš, Lupa. Použi amulet alebo vyslov nejakú kliatbu, čo ja viem. Musíš niečo urobiť. Vymysli, čo môjmu chlapcovi pomôže. Nie, Gaspar. Neopustila som ťa. A ani to neurobím. Najskôr odídem ja.
A až potom ty. Si môj syn. A dieťa, ktoré tá žena čaká, nie je tvoje, Gaspar. Je. Hovoríš to len preto, aby na mňa zase nestrieľali. Nikto ma o tom nepresvedčí. Nikto ma nepresvedčí, mama. Ja tomu neverím. Hej, kam idete? Vypadnite! Povedal som mu, že sem nesmie. Neposlúchol ma. Čo tu robíš, Elias? Prišiel som za Soledad. Musím s ňou hovoriť. Ty mi v tom nezabrániš. Si nejaký tvrdohlavý. José Gomez je v Sierra Escondide. Všade som ho hľadal, ale ako si som ho nemohol nájsť. Chcem o tom Soledad i hneď informovať. Nie. Koho treba informovať si ty? José Gomez, aby si bol v obraze. Už vonia fialky od spodu. Dnes ráno zomrel. Ja sa tu určite zblázním. Adela! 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 Je to nespravodlivé. Je to nespravodlivé. Nezaslúžim si takýto trest. A je to nespravodlivé. Čo je to? Pane Bože. Soledad o tom vie. Musíš jej povedať, že José Gomez zomrel. Soledad? Neviem, akú Soledad máš na mysli, čo? Ak na tejto haciende bývala žena s takým menom, tak už tu nebýva. Čo je ti? Čo si s ňou urobil? Ak si sa upovážil, postaram sa, aby si... Vyhoď ho, Sergio! Si netvor, Alvaro! Čo si urobil so Soledad? Vypadni, odtiaľto zmizni! Čo si urobil? Nechaj ma! Nechaj! Je mi jedno, kto je tvoj otec. Na tom nezáleží. Moje srdce bude vždy patriť iba tebe, láska moja. Čo je, Thelma? Potrebujem sa s niekým pozhovárať. Dúfam, že ťa neruším. Nie, nerušíš. Hovor. Vieš, cítim sa vinná za to, čo sa stalo. Už viem, že by bolo najlepšie, keby som mlčala, lenže... Všetci chceli vedieť, čo José Gomez povedal. Sama Flor ho prosila, aby prehovoril. Nemohla si tajiť to, čo prezradil, Thelma. Nie, nemala. Nemala som sa do toho miešať. Mlčať je niekedy naozaj zlato. A zdá sa, že Don Alvaro nebol presvedčený o tom, že mu jeho žena bola neverná. Ale po tom výstupe o tom zrejme nie je najmenších pochyb. My nemáme právo tú ženu súdiť, Thelma. Máš pravdu. Neviem, čo táram. A bolo to strašné ráno. A treba toho veľa zariadiť. Dal som jeho telo previesť. A Flor? Čo s ňou urobíš? Za Linou? Don Alvaro povedal, že už o nej nechce ani počuť. Flor už nič nehrozí. Myslím, že ju už nemusíš viac ochraňovať. Prečo ho nepožiadaš, aby už odišla? Bože môj, netušila som, že Gaspar je na tom tak zle. Poď, sadni si sem. Dobre, že si ho prišla navštíviť. Radšej neskoro ako nikdy. Prečo na neho strieľali? Bola to nehoda. To nie je pravda, mama. Poručík na mňa strieľal úmyselne.
Keď som seniore Telme zvieral hrdlo... Chcel si zabiť manželku seniora Emilia. Prečo? Lebo ma klamala. Povedala, že potratila dieťa, ktoré čaká. To dieťa je moje. Nora, poď. Nevšímaj si ho. Hneď sa vrátim, Gaspar. Má horúčku. Fantazíruje, vieš. Totiž... Viem, že by chcel mať deti a rodinu a túži sa stať otcom. Ale tie deti by chcel mať so seniorou Telmou. Pretože mňa si už nevšíma. Mám jeho pohrdanie po krk. Nie. Počuj. Pochop, Telma. Ja rozhodujem o tom, kto bude bývať v tomto dome. Ona tu zostane. Vždy si k nej bol príliš zhovievavý. Dúfal som, že si sa konečne zmenila, ale mýlil som sa. Si presne taká istá ako predtým. Prepáč. Bude to tak, ako si želáš. Som veľmi nervózna. Si rozrušená. Nevidíš každý deň niekoho umierať. Áno. Presne tak. Idem si radšej odpočinúť. Nezmierim sa s tým, že si tak ďaleko. Teraz vám chcem s veľkou hrdosťou predstaviť nášho víťaza z minulého týždňa. Juanito, poď. Ako sa máš, Juanito? Dobrý večer. Čo nám zaspievaš? Pieseň o láske. A chceš ju niekomu špeciálne venovať? Áno, Marienite, mojej kamarátke, ktorá je v nebi. Určite si ťa aj ona rada vypočuje. Veľký potles pre Juanita a Marianitu, nech sa páči! Por tu amor, me miro en el espejo y veo mi rostro, el tiempo que he sufrido por tu adiós, obligo a que te olvide el pensamiento, pues siempre estoy pensando en el ayer, Požehnala si ma Ježiška, mňa požehnali je plod tvojho života. Maria, už je čas. Nie. Drahá. Nie. Musíš. No tak. Nie, nie. Prosím. Neodnášajte moje dievčatko. No tak. Neberte mi moju princezku. Neberte mi ju. Dieťatko moje. Marianita, preboha. Marianita. Nechcem, aby odniesli moje dievčatko, moje bábätko. Marianita. Marianita, princezná moja. Láska moja. Anielik Boh.
más por ti. Oscura soledad estoy viviendo, la misma soledad de tu sepulcro. Tú eres el amor del cual yo tengo más triste recuerdo de Acapulco. Como quisiera, ay, que tú vivieras, que tus ojitos jamás se hubieran cerrado nunca y estar mirándonos, amor eterno e inolvidable. Tarde o temprano estaré contigo para seguir amándonos. Marianita, chceš byť mojou frajerkou? No, áno. Ďakujem. Elias, Elias. Soledad. Čo chceš? Prišiel som ti oznámiť, že Joseho previezli na cintorín. Viem, povedal mi to poručík Orlando. Nechceš sa s ním rozlúčiť? Nechcem. Je smutné, že mu nepoložia kvety na hrob, ale ja som sa už pomodlila. Chápem, úbožiak. Veľmi trpel. Áno. Bolo to ťažké nielen pre neho, ale aj pre mňa. Pretože s ním zomrela aj moja posledná nádej. Podala som mu len pohár vody. Na nič viac som sa nezmohla. Vody? Áno. Thelma na mňa kričala, že mám priniesť vodu. Požiadala ťa, aby si mu dala piť. Áno. Čo je na tom čudné? Asi si jej dobre nerozumela. Vedela, že nesmie piť. Privodilo by mu to bezvedomie. Thelma to vedela. A dovolila, aby som mu dala vodu. Urobila to naschvál. Len tak sa to dá vysvetliť. Chcela, aby Jose Gomez zomrel. Nie, Alina. To by bolo kruté. Nevidím dôvod, prečo by to robila. Pretože ma nenávidí, preto. Dobre vie, čo medzi nami bolo. Nedokáže zabudnúť, že my sme sa kedysi ľúbili. Alina, nebuď taká, prosím ťa. Nehovor v minulom čase, ako keby si to na dobro uzavrela. Nechaj ma. Neboskávaj ma. Alina. Choď preč. Choď, prosím ťa. Už si sa trochu upokojila? Áno. Fajn. Teraz mi vysvetli, akým spôsobom sa ti podarilo ujsť. Uvoľnila som podlahu a utekala som rýchlo za tebou.